Čaute všetci, vítam vás pri prvom vlogu, prvom mojom prvom vlogu, ktorý bude o ceste na zraz, na prvý reprezentačný zraz a neviem, približím vám celý jeden deň, že ako to bude prebiehať. Čo, aké sú očakávania od zrazu, uvidíme každý v akej je forme, aká je off-season shape, každý ak je pekne pribratý po sviatkoch. Ďalej sledujte vlog a enjoy! Sharpshooter, the breath of hitman heart and making beats on the computer. I'm still fucking angry. I unload the shoddy on all you basic dog filled to stupid fucking thotties. The best there is, the best there was, the best there ever will be. I'm the Sergeant Slaughter, I'm stomping out the pussy. Still fucking crazy, like Vincent. Second round, to je druhé kolo, ešte vládzeme, ešte sa iba rozbiehame, takže zatiaľ v pohodičke. Začína tretie kolo, pocity žalúdku, zatiaľ ešte sa iba rozbiehame, takže ešte pohoda, ešte sa dám zvesť. Všetko skončíme a už ideme na čistú stravu od zajtra. A každý hovorí, od zajtra začínam diétu, ale nie. Nie každý, čiť musí byť, takže dneska ešte tam natlačíme donaty. Za chvíľu príde ruky, uvidíte ďalej, čo bude nasledovať, takže ideme na...
This is my favorite part, right here. Takže toto bol taký menší day in the life z nášho výletu do Bratislavy na reprezentačný zrad. Ako ste mohli vidieť, tak takto prebiehal celý náš deň. Ako nie je tam všetko úplne natočené, ale začiaľ sú to len začiatky mojej youtuberskej scény. Tak dúfam, že sa vám video páčilo a ak hej, tak zanechaj odber, like a šeruj to. Díky moc.